Dnešné dobrodružstvo vám prináša rozdávanie cien obľúbených postav! Ostaňte s nami a zistíte, kto si túto mimoriadnu cenu odnesie domov! Hodíte mi to sem hore? Správne využívaš svoje časti, čo? Drž hubu. Čo tam hore robíš? Schovávam sa Kaneovi. Myslím, že hovoril s Bubble o dobrodružstve tu v cirkuse. A ja sa teda určite nezapojím. Takže celý deň budeš trčať v kvetináči? Nie v svojej izbe? Kane v poslednej dobe chodí k mojej izbe. Keď mu neodpoviem, proste mi pred dverami začne spievať Daisy Bell. Trochu ma to desí. To vážne robí? Čo ja viem? Spýtame sa ho. Hej, Kane! Ty hajzel vyjebný! Áno, Jax? Aha, to je Zubo. Na si! Tak tu ťa mám. Teraz sa nemusím privať lusknutím. A som rád, že som ťa našiel. Potrebujeme párne čísla, lebo dnešné dobrodružstvo je tímové dobrodružstvo. Stretneme sa všetci pri pódiu za, povedzme tak, 5,7 minút. Paráda. Ani si sa ho nespýtal na to spievanie. A čo? Dnešné dobrodružstvo bude trošku kratšie kvôli cenám obľúbených postav. Ale bude to perfektná príležitosť ukázať vaše silné stránky porote. Toto je tak ťažké. Presne tak, Bubble. Vidieť vás pred pár dňami hrať pálkobal ma naozaj inšpirovalo. Mali by sme si spraviť vlastnú športovú udalosť, ale s novými skvelými športmi, ktoré vymyslel váš pokorný pán. Pomôž mi, Kane. Mohli by sme si tentokrát zahrať normálny softball. V Kaneovej lige máme 400-metrovú zvislú cupitačku, cez krížový vajíčkobal, hornosmerné huncústvo, pomerančový šport, backball, chôdzabal, chôdzobeh a palbal. Tieto športy jednoznačne zaručia... Hej, sorry, ale nie. Ja v tým tým fakt nebudem. Zubu, prečo všetko, čo ty robíte, sťažovať? Nikdy netuším, čo chceš. Na to sme mali celú návrhovú schránku. Hej, Zubo, a ja stále hovoríme, že máme radšej kľudné a pokojné dobrodružstva. Tebe sa naozaj nepáčilo to moje softballové? Nie som moc na športy, prepáč. Návrhová schránka spôsobuje medziľudské drámy. A mne sa to nerobinká. Fajn. Chceš vážne vedieť, čo ja chcem? Ale nie. Ja chcem, aby som mohla mať sex. To snad nie. To vážne sa o tomto teraz ideme baviť? Ahoj, Zubu. Nemáš ešte trochu tej blbej omáčky? O čo sme to hovorili? Áno! Aj tu nám samozrejme platí, že viac hlav znamená viac rozumu. Hovor jemu! On je ten, čo vždy d***e úplne všetko. Čo si dnes taká mrzutá? Hej, tu sa nebudeme hašteriť. A ako povedal ako ty? Nebuď kokot ako ty! Dákoty? Povedal práve Zdravím, ja som Dakoty a naozaj si necením to, ako mi vy špiníte moju reputáciu. Na toto si vytvoril celého týpka? Nech to je akokoľvek. Evidentne je medzi vami všetkými celkom silné napätie. Takže čo by sme naozaj mali robiť sú cvičenia dôvery. Do Jaxových rúk nepadne Mage toto, čo myslíš. Neboj sa, toto bude cvičenie vzájomnej dôvery, kde budeš musieť veriť tomu druhému, že ťa nezradí. Toto je súkromná miestnosť, kde vás nikto nebude vidieť ani počuť, keď do nej vstúpite. A toto je nabitá zbraň. Ojoj. Postava A zoberie zbraň do súkromnej miestnosti a vybere z nej všetky náboje. Potom ide von a dá ju postave B. Postava B potom zoberie zbraň a vstrelí si do hlavy, dôverujúca, že postava A ju v súkromnej miestnosti pekne vyprázdnila. Postava A musí taktiež dôverovať postave B, aby na ňu zbraň neobrátila. Takže všetci budú motivovaní, aby dodržiavali pravidlá a dôverovali si. Znie to trochu popletene. Každopádne, Jax, začneme s tebou. S ním? Počkaj, čo mám robiť? Nedával som pozor. No lebo hej, môžeme sa proste strieľať. Tu sú zbrane, nie je to už jedno. Jupi! Počkaj, to je všetko?
tu sú zbrane a bavte sa? Nepovedal som bavte sa. Neviem, kam to mierí. Použi mieridlo. Kane! Fajn! Spravíme to s týmami. Dajte sa do dvojíc, máte 3 životy, posledný tým, čo žije, vyhráva. Spokojná? Moc nie. No, to teraz nie je môj problém. Mám na starosti odozdávanie cien, takže vás tu chvíľu nechám samých. Máte 5 minút na rozdelenie tímov. Keď čas uplynie, každý za seba. Tak poď, Debka, ty budeš so mnou. Ja budem vlastne na týme zo Zubl. Čo? Na to zabudni. Doteraz sme vždycky boli spolu, v každom dobrodružstve. Smola ušiak, časy sa menia. Hej, chceš byť so mňou v týme? Veľmi rada by som, ale no vážne nechcem nechať Kingera s Jacksom. Hej, no ja môžem byť s Kingrom. Minulo sme boli spolu a nebolo to také zlé. Ja s ním... Hej, zabudni na to. Budem v týme s Jacksom. Počkaj. Ako vravíš? Najlepšie bude, keď Kinger a Jax nebudú spolu. Ja sa o Jaxa postaram, takže mňa sa netráp. Hej, pomný. Ak sa niekedy budeš chcieť s niekým porozprávať, alebo od niekoho niečo pomôcť, tak som tu. Už si s niekým v týme? Ale, kto sa ukázal? Si istá, že ma zvládneš v celej mojej kráse? Mohlo byť aj horšie. Hej, Zubl, postaráš mi prosím ťa pri dnešnej hre. Ha? Vieš, ja si s ňou sama až tak veľmi neverím. A tiež chcem byť schopná strieľať zo samopalu počas toho, ako sa šialene smejem a nechcem ju rozbiť predtým, než na to dostanem šancu. Udržím ti ju v bezpečí. To sa počítalo? Kane? Jako? Hej, zbrane boli teleportované do náhodných miest po celom cirkuse. Choďte ich nájsť, šampióni. Počkať, Kane, chýba mi život. Nie je to čas. Bude mi potešením všetkých vás zavraždiť. Užite si to! Ty si taká trápna. Aha. Ty malý satan. Dobre, takže naše najväčšie obavy budú Jax a Zubl. Sú najmladší, ktoré sa majú ešte plno mladej sily. Nie, stále mi chýba srdiečko. To nie je fér. Mám to, čo potrebuješ. Na, zober si toto. Počkaj, čo si to spravil? Čo to bolo? Je to motýl. Vie ti doplniť zdravie. A Kane to spomínal? Nie. Vymyslel som si to. Čo? Koho zabiješ najprv, Pompom? Ja neviem, či budem úplne zabíjať. Nájdem zbranie pre teba a ty môžeš robiť to násilie. Môže byť? Ty vieš, že toto nie je skutočné, však? Čo ty myslíš? Akože cirkus? Princípom hry je doslova postrieľať sa. Nemalo by zmysel brať to teraz nejak vážne. No, sú to moji priatelia. Nechcem im ublížiť. OK, teraz na férovku. Prečo ti na tom záleží? Na neubližovaní mojim priateľom? Pozri, viem, aké to je. Jedného dňa si niekto v reálnom svete a robíš dôležité veci. A na druhý deň je z teba divný, malý, kreslený... Šašo. Stále si chceš uchovať tú časť seba, ktorá si myslí, že patrí do toho sveta, ale napokon nič z toho nemáš.
Ragata by chcela byť milá a kamarátska, ale roztrhne ju každé druhé dobrodružstvo. Chceš to či nie? Všetci sme teraz iba banda kreslených postavičiek. Prečo by sme sa tvárili, že nie sme? Ale stále sme ľudia, nie? Najprv som si to myslel, ale... No ako plynie čas, všetci začneme čoraz viac spadať do našich archetypov. Sme súčasťou stroja. Aký je potom tvoj archetyp? Zloduch? Vieš čo, ja pridávam kľúčový bod. Testujem, kde je hranica. S ostatnými sa babrám a prelomím štvrtú stenu. Chceš vedieť prečo? Lebo je to vtipné. Ja robím všetko, lebo je to vtipné. Lebo ja som ten vtipný. Ten vtipný? No, Ragata je tá veselá, Gengl je tá smutná, Kinger je ten bláznivý, Zúbl je tá mrzutá. A ty si tá, čo na to ešte neprišla. Všetci sme už proste len postavičky. Ja som bol aspoň natoľko vedomý, že som si vybral, čím budem. Ten vtipný. Takže čím chceš byť? Teraz je tá šanca vyskúšať niečo nové. Chceš sa zblázniť? Chceš si konečne vybiť ten hnev a trápenie, ktoré sa v tebe buduje asi už týždeň? Ja viem, že to tu neznášaš. To my všetci. Ale na druhú stranu môžeš si robiť v podstate čo len chceš. No pozri sa, ako s tým mieríš. To je príliš realistické. Len sa uvoľní. Však čo? Dnes budem jednoducho zlá. Čo ty na to? Do toho. Hej, nech si na mňa dávajú pozor, pretože čoskoro zažijú hnev diabolskej pomni. Vieš čo? To bolo cringe. To naozaj sa tu budeme strieľať? Buď budeš strieľať, alebo zastrieľať teba! Ragata! Za týmto rohom je snajper. Myslím, že mám Kingera. Si istá, že sme tu v bezpečí? Taktický kotúľ! No tak, Ragata. Zdá sa, že sme našli kráľa a bambulku. A hej. Teda áno, poďme do nich. Ja vlastne ani neviem, ako sa strieľa z pištola, neviem, či by som bola moc nápomocná. Ups, to som bol ja? Niečo ti ušlo. Takto sa mi páčiš. Ragata, kryť sa! Ja beriem Ragátku a ty Kingera. Jasná vec, ty zločinec. Potrebujem zbraň. Ale no tak. Hopla. Kinger, naozaj by sa mi zišiel ďalší ten motýlik. Kamže? Ja presne viem, o čo ti ide z pomny a nebude ti to fungovať. No vieš, zbližovať sa z pomny, aby si ju zvrátil. Počkaj, nie. Wow, nečakala som, že to bude naozaj fungovať. Stratil som Kingera, ale ostáva mu jeden život. Ja som stratil život, ale ostáva nám jeden Kinger. Ako ti prosím ťa odobrala život? To presne neviem. Hej, našla som túto AK vec. Dokým nenájdeme ten samopál, bude to stačiť? Hej. Myslíš si, že Jax bude teraz na mňa nahnevaný? Pretože som sa s ním nedala do týmu. Ja by som sa o ňo nezaujímala. Nakoniec je toto všetko predsa len hra, nie? Ale je to Jax. Pravdepodobne bude chcieť pomstu a spraví ju veľmi bolestivou. Hej, zaslúžiš si viac, než myslieť na niekoho, kto tu ani nie je. Si predsa človek, nie jeho hračka. Ale občas sa tak necítim.
To sú srandičky, čo? Občas rozmýšľam, prečo sme ich dostali len my. Ja si len želám, že... Ako máš vôbec mať rád časť seba, ktorá ťa robí horšie než ostatných? Pretože existuje. Je to časť teba, ktorá je reálna a na jedinom ja, na ktorom by ti malo záležať, je tvoje reálne ja. Musíš si vybrať, aby si sa milovala. Aj keď ti to nedáva zmysel. Nie je to prirodzené, je to zámerné. Mala si ty dakedy spraviť to rozhodnutie? Ha? Prepáč, myslím... Jasné, že nie. Veď si zúbol. Nech sa stane čokoľvek. Budem ťa kryť, ak ty mňa tiež. Áno. A teraz poďme zamiť Pomni a Jacksa. Dobre, už mám. Čo máš s tou kukuricou? Čo s kukuricou? Prečo sa jej bojíš? A nehovor, že nie. Vyskočil si zo stoličky dvakrát, keď si ju zbadal. Z tohto sa asi nevyvlečem. No, ja neviem. Má to na sebe miliardu malých srnok a neviem, vyzerá to ako vrece vajec, alebo aj to nechutné, mám z toho si omriavky. Zaujímavé. Nemáš náhodou nejaký typ tripofóbie? To je čo? Strach z množstva malých dierok. OK. A čo napríklad granátové jablka? Hnusné. Dnes sa o tebe dozvedám nové veci. Nezabudni na to, že tu máme krvilačne vraždiť. Stále musíme zistiť, kam sa podel cvok. Až potom môžeme oddychovať. Som hneď za vami však, že? Tam je! Hopa, sorry. Dúfam, že ste pripravení na môj praskací superchvat. Aj tu je svetlo. Daj na to. Áno! Jaj, to bola hra. Kto vedel, že Pomni má takú presnú trefu. Toto ma nikdy neomrzí. Pozri, aj keď sme prehrali, aspoň sme sa do toho riadne opreli, nie? Je ti dobre? Si smutná z toho, že sme prehrali? Si smutná kvôli niečomu inému? Chceš sa o tom porozprávať? Myslím, že som sklamala Pomni. Tak ako som sklamala aj Jacksa. Snažím sa im na silu zapáčiť a nakoniec ich iba odlačím preč. A potom ma začnú nenávidieť. Podľa mňa to nie je nikto, kto by ťa nenávidel. Jax áno. Gangle a Zubul sa so mnou nikdy nerozprávajú a Pomni sa po dnešku pravdepodobne tiež nebude chcieť. Prišla za mnou, chcela byť so mnou v tíme. Povedala som nie. Prečo som to urobila? Možno si len potrebovala pauzu. Znie to, že na seba tlačí strašne silno, aby si tu bola pre každého. A keď to nezvládneš, hneď si to vyčítaš. Povedala si, že si sklamala Pomni. Prečo sa tak cítiš? Ja neviem. Mám pocit, že sa každým dňom od seba viac a viac vzdialujeme. Ako by prekúkla všetky moje triky a už mi neverí. Skôr ako si to uvedomím, už bude iným človekom. Takým, čo ma nechce ani vidieť. Ja si myslím, že vzťahy sú obojstranné. A občas sa snažiť nemá zmysel, keď na to ten druhý nemá chuť.
Všetci zvládame a prežívame veci inak. A občas musíš ľudí proste nechať, nech si to robia po svojom. A keď ťa budú potrebovať, budeš tam aj tak. Keď niekomu dáš priestor, neznamená to, že si to s ním zdala. Ja ani neviem, čo vlastne chcem. Len chcem, aby boli všetci šťastní. A nechcem, aby ma ľudia nenávideli. Nenávidíš samú seba? Tiež som nenávidel samého seba. Nedokázal som si odpustiť veci, za ktoré som si myslel, že môžem ja. Myslel som, že som prišiel o všetko, ale potom si prišla ty. A môj pohľad na svet sa proste zmenil. Vždy existujú spôsoby dokázania, že ti na niekom záleží, bez toho, aby si pritom ničila samú seba. Nadovšetkým ti musí záležať aj na sebe. Nechápem to. Väčšinou mi nič z toho, čo hovoríš, nedáva zmysel, ale občas mávaš také chvíle. Ja neviem. Ako to robíš? Ako je možné, že si tu tak dlho? Zrejme mám proste odolnú mysel. Dých prechúce, porota to bude zbožňovať. Stále nás prenasledujú? Stále nás prenasledujete? Kde sme boli? Stále nás prenasledujú. Dobre, toto bude diaľka. Budeme musieť bežať. Pohyb! Máme takú smolu s týmito drobmi. Je čas. Čo už nestrieľaš? Nemáš náboje? Pomni, máš nejaké náboje? Mám jeden vo valci a jeden do snajperky, ale žiadnu snajperku. Á, sakra. Takže teraz sa budeš len schovávať? Zbabelec! Daisy, Daisy, odpoveď tvoju To naozaj teraz začnete toto spievať? Tak ťa ľúbim, až toho zočaliem. No nečakaj svadbu veľkú, mám prázdno v svojom vrecku. No nevadí, tak za mnou príď a na bicykli so mnou seď. No počkať, mám predsa od jej izby kľúč. Ja ju dostanem. Počkaj! Ver mi, partner, dám to. Úplná kokoťa! Au! No kámo. Zdá sa, že je to koniec. Majte sa famózne.
Čo? Dali sme to! Išlo nám to úžasne! No popravde, naša konkurencia bola dosť na nič. Hej, pravda. Hádam, že toto bude tá časť, kde jeden z nás radí toho druhého. Ha! Jasné, kľudne ma zrať. Ja, že to bude vzájomná vec. Nie, no tak sprav to. Ale ja to moc nechcem. Trápka! No tak, ja že si cool. Môžeme byť proste víťazmi? Ako tým? My nie sme tým, no tak. Čo ty myslíš? Áno, sme. To sú blúdy. A nezbližovali sme sa, keď sme spolu boli chaotickí a zlí? To som s tebou len hral. Myslel som si, že to bolo vtipné. Tak zastrelíš ma, alebo čo? Urobila som niečo zle? Teraz nieš ako ragáta. Nečudujem sa, že nie sme tým. Nie, ja len... Bolo nám spolu fajn. Bavili sme sa... Spolu. Odbáčaš od zrazu si toho... len- No tak. Ak ťa teraz zastrelím, zostaneme kamaráti aj potom? Neboli sme kamaráti. Čo? A čo to všetko, čo si mi povedal? Hej, povedal som ti toho dosť. Neteším sa, ako na to budem zajtra myslieť. Nie. Toto naozaj nie. Nepozrieš sa mi do očí s tým, že všetko, čo sme spolu robili, pre teba nič neznamenalo, lebo ja viem, že to nie je pravda. Pomni, ty ma balíš? Hej, lebo to všetci chcú. Heteropár. Pane Bože, môžeš to brať vážne? Berieš vôbec niečo vážne? Kamo, ty si kreselný šašo. Ako ťa mám prosím ťa brať vážne? No ja... Ty si prišiel za mňou. Nebolo to naopak. Budeš sa len tváriť, že sa to nestalo? To si pamätáš zle. Preto to si neprišiel na Kaufmov pohreb? Ja som nešiel na nikoho pohreb. Hej, to ti verím. Lebo sa bojíš. Bojíš sa, že ukáže svoje pravé ľudské emócie. Bojím sa, že sa od nudy rozplačem. Rozmýšľal si niekedy nad tým, že toto je možno prečo ľudia abstrahujú? Ježiši Kriste, to vážne ma ideš obviňovať z niečoho, čo všetci ostatní urobili tiež? Ani si ho nepoznala? Nemáš ani tušenie, akí sú ľudia predtým, než abstrahujú. Absolútne nie sú príjemní. Ani trochu. Ty... Mrzí ma to. To je mi jasné. Ach, jaj. Toto je ale trapas, čo? No tak zastrelíš ma, či nie? Čo by si robil, keby som zajtra abstrahovala? Nechal by som to tak. A na teba by som zabudol. OK. Rozumiem. Ježiši, niekto tu nedokáže pochopiť vtip. Nie si tu ten vtipný. To sa asi neráta. Hej, čo to robíš? Braň sa! Si normálna? Braň sa, ti hovorím! Dosť! Čo je to s tebou? Prečo si sa nebránil? Typické. To, že som sa ti nebránil, znamená, že mi na tebe potajomky záleží? Podľa teba som malé, nepochopené vajíčko v škrupinke, ktoré sa musí vyliahnuť. No to sa mýliš. Nezáleží mi na tebe a na nikom v tomto celom cirkuse ani trochu. Tam to končí. Vy ste moje hračky a ja mám radosť z toho, ako trpíte. Ja spôsobujem bolesť pre srandu. Ak som ťa navádzal, bolo to preto, aby ti toto ublížilo viac. Viac vo mne nie je. Tak prosím, už prestaň hľadať.
mám musím pocit, ti niečo že... povedať. Hovor, Nie kľudne, najprv prvá. ty. Porozprávame sa o tom po show. Hej, dobre. Dámy a páni, je čas na rozdávanie cien obľúbených postav. No pred začiatkom by som rád poďakoval našej porote za preskúmanie našich nominantov a zvolenie našich výhercov. Ticho. Ale čo by to bolo za odozdávanie cien bez čestných uznaní a podkategórií? Presne tak, boli by zlé. Na rozdiel od mojich, ktoré sú dobré. Bože, ty jak vyzeráš? A cenu za nevymáchanú hubu pridelujeme Zubu! Dobre vážení, nastáva moment, na ktorý ste všetci čakali! Cena za najobľúbenejšiu postavu! Bubble, bubny prosím! Takže, na papieri je napísané, že... Si to ty? Takže som to ja, ľudia! Počkať, ja zle som to prečítal. Je to dáko ty. Ja by som to ako ty nikdy neprečítal. Teraz obidvaja vyzeráme smiešne. Tak, dobre. Teraz sa pozrieme, koľký z nich hlasovali za mňa.